Dobre, takže webinár sa nám už aj nahráva. Veľa ľudí si práve tieto webináre pozerá skôr zo záznamu, čiže nie, keďže nie každý sa vie dostaviť na stanovenú hodinu k tomu počítaču. A to vôbec nevadí. Poďme k dnešnej téme. Celý čas sa dnes budeme baviť o projekte Skyway. Voľne preložené nebeské dráhy alebo nebeské cesty. Najprv si trošku povieme o tej aktuálnej situácii v doprave, aké sú tam všetky problémy a kde to celé smeruje. Prečo vlastne táto nová inovatívna doprava Skyway už je nutnosťou a je to v podstate jediné riešenie, ktoré momentálne je pripravené. Čo bude o 20-30 rokov je otázne, ale v súčasnosti v podstate tie problémy vie riešiť len Skyway technológia. Ako je na tom, aké výhody ponúka, čo všetko sa plánuje zrealizovať v najbližšom období, v najbližších rokoch. No a potom aj aká príležitosť, čo sa týka tohto projektu, sa nám tu všetkým ponúka. No a už je na každom, že či si ten potenciál uvedomí a bude sa chcieť zapojiť do tohto skvelého projektu, alebo sa rozhodne ten daný človek ísť inou cestou. Takže najprv v krátkosti k tej doprave. Tým, že žijeme na Slovensku, tak najviac je nám blízka realita v rámci našej malej krajiny, ale aj tu pociťujeme z roka na rok, že sa zhoršuje tá dopravná situácia hlavne na cestách. O tom by vedeli rozprávať hlavne ľudia z okolia Bratislavy. Tí tam majú zápchy na každodennom poriadku. Ja tiež občas idem autom aj do Bratislavy, ale našťastie väčšinou sa vyhýbam tej špičke, ale čo viem a mám tam viacerých známych, tak už je to tam dosť v zlom stave a každým rokom sa tá situácia zhoršuje. Sú tam veľké problémy aj s parkovaním, ale to nie len v Bratislave, ale aj napríklad v Košiciach a v ďalších mestách. No a celkovo meškajú nám vlaky, potom vo všeobecnosti sú bežné meškania aj lietadiel a tak ďalej. Celkovo tá dopravná situácia vôbec nie je pozitívna a napriek tomu, že žijeme v technologickom svete alebo dobe a tie technológie nám výrazne zmenili život, možno veľakrát uľahčili, ale všetko má svoje aj pre, aj proti, tak na druhej strane práve v tej doprave sa nič také výrazné nezmenilo za posledné desiatky rokov. Najväčšia taká zmena bolo, keď začali lietať lietadla, ale to už je dosť dávno. A teraz síce sa modernizujú vlaky, autobusy a podobne, ale až teraz prichádza nový dopravný systém. Práve už ho máte pred sebou na obrazovke, čiže Skyway ide riešiť tú druhú úroveň. To je v podstate jeden z posledných priestorov, ktorý ešte nie je nejako využitý. Čiže tá druhá úroveň nad zemou v rôznej výške. A preto tam nehrozia žiadne nejaké obmedzenia, semafory, kruhové objazdy a tak ďalej. Čiže tá doprava bude veľmi plynulá. A Skyway sa dá jednou vetou charakterizovať ako najlacnejšia, najrychlejšia, najbezpečnejšia a najspoľahlivejšia a aj najekologickejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Čiže v tej vete je povedané všetko. Čo sa týka toho, Skyway je medzinárodný projekt, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Ten záujem o projekt neustále rastie. Dá sa povedať, že už o tom bolo aj viacero zmienok v médiách, či v rôznych časopisoch, novinách, alebo aj na televíznych kanáloch. Celkovo teraz je už veľmi veľa informácií na internete o tomto projekte.
Dá sa povedať, že skoro na každodennej báze pribúdajú nové články, nové videá, čiže ak to niekoho zaujme, tak vie si o tom študovať aj celý týždeň. No a potom, hovorím, stále pribúdajú novšie a novšie informácie o tejto jedinečnej dopravnej technológii. Celé to vymyslel a spustil tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca a hlavný konštruktér strunovej technológie, na čom je to celé postavené. Pán Junický je veľmi významný človek, ktorý sám o sebe má vyše 140 vynálezov, vyše 77 patentov má registrovaných a vydal viacero významných a dôležitých publikácií, vedeckých prác a podobne. Čo je však najdôležitejšie pri jeho osobe spomenúť je to, že on túto inovatívnu technológiu Skyway vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže fakt je to dosť dlhý čas na to, aby niekto bol ochotný zdolávať neustále prekážky, pretože prekážok bolo veľa, hlavne v minulosti, ale napriek tomu aj teraz je veľa odporcov tohto systému z rôznych dôvodov, ale to je to najdôležitejšie, že sa nevzdal a tento projekt hlavne za posledné 3 roky, odkedy som aj ja jeho súčasťou, tak sa vyvinul až do neskutočných rozmerov a veľmi rýchlo napreduje. Ešte spomeniem k pánu Junickému, že za svoju činnosť dostal viacero významných ocenení, certifikátov, rôznych medailí a diplomov. Čiže o tom všetkom si viete prečítať aj na jeho osobnej stránke. Ak vás jeho osoba zaujíma detailnejšie, tak odporúčam jeho osobnú stránku junicky.com a tam si viete pozrieť aj, ako začínal, čím všetkým si prešiel a takisto sú tam aj aktuálne informácie a táto stránka je tiež pravidelne aktualizovaná. To sa mne osobne veľmi páči, že fakt je tých informácií už stále viac a viac a kto chce, tak vie sa dostať k tým správnym informáciám. Na druhej strane ale musím povedať, že o tomto projekte sa píše aj veľa nepravdivých a negatívnych informácií, čiže potom si treba overovať či už informácie, alebo hlavne ten zdroj, kde to bolo zverejnené, lebo sú aj rôzne diskusie, kde o tom polemizujú bežní ľudia, ktorí majú minimum informácií a je ťažké niečo hodnotiť, ak človek nepozná tento projekt dopodrobna. Čiže asi toľko k tomu, poďme na chvíľku k tej technickej stránke. Ale nebudem to nejako dopodrobna rozoberať. K tomu sú tiež rôzne materiály. Ak by to niekoho zajímalo dopodrobna, tak najlepší materiál je brožúrka, ktorú som teraz pridal dole do chatu 100 otázok a 100 odpovedí, dopravný systém Skyway. Čiže tam tá brožúrka má 84 strán a tam je rozobratá celá tá technická časť. Aspoň v krátkosti, prečo to je strunová technológia? Jednoducho kvôli tomu, že vo vnútri sú predpäté struny, v podstate sú to oceľové lana a tým, že sú napnuté, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac tie oceľové lana sú zaliaté v betóne. Ten betón tam zase spĺňa funkciu toho, že zabraňuje rozťažnosti danej koľajnici. Je to dôležité z toho hľadiska, že potom funkčnosť je za každého počasia, či bude vonku extrémna horúčava alebo extrémny mraz, tak nie je vôbec problém, že by tomu vadila nejaká poľadovica, snehová kalamita a podobne, alebo nejaké horúčavy cez 50 stupňov. Dá sa to postaviť od plus 70 do minus 70 stupňov, dokonca to odolá aj tsunami do 20 metrov, narazomému vetru do 250 km za hodinu a aj zemetraseniu až do takmer 8 richterovej stupnice. Čiže fakt táto doprava je veľmi výnimočná a má
veľa výhod. Postupne ich budem odkrývať, pretože na základe tých výhod uvidíte celý ten potenciál, ktorý sa tu ponúka a prečo nielen ja, ale aj ďalších veľa ľudí je presvedčených o tom, že tento Skyway sa musí presadiť, pretože nič lepšie momentálne v súčasnosti v tom dopravnom svete neexistuje. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať vysoké rýchlosti, kde sa bavíme pri vysokorýchlostnej doprave o rýchlosti 500 km za hodinu a neskôr aj viac. No a potom pri hyperrýchlostnej doprave to bude rýchlosť až okolo 1200 km za hodinu, čo je rýchlosť zvuku a takúto rýchlosť nedosahujú dokonca ani lietadla, jedine možno stíhačky a nejaké raketoplány a tak ďalej. Dobre, ešte posledná vec k tej technickej časti. Bezpečnosť je tu na maximálnej možnej úrovni. Aj takýto špeciálny systém proti vykoľajeniu. No a zase, čo sa týka pohonu, tak to bude zabezpečovať takéto motokoleso a hlavný pohon je na elektrickú energiu. Čiže tento projekt je veľmi ekologický a aj vďaka tomu má stále väčšiu podporu a je stále o neho väčší záujem. A úplne najdôležitejšia vec, vlastne by som povedal z celého dnešného webinára, je to, že Skyway ide komplexne riešiť dopravu ako takú. Napriek tomu, že v tom dopravnom trhu pôsobia tisícky firiem, sú to rôzni autobusoví dopravcovia, kuriérske spoločnosti, železničné, letecké spoločnosti a tak ďalej, tak doteraz ani jedna firma komplexne nezastrešuje celkovo tú dopravu. Každá jedna sa orientuje len na určitý segment a preto je tu dosť veľká medzera na trhu, ktorú práve Skyway chce vyplniť a ide riešiť komplexne dopravu cez 5 rôznych typov. Z toho 4 už sú pripravené, a ten piaty typ hyperrýchlostný, tak ten je zatiaľ vo vývoji a tam je to stále otázka ešte určite niekoľkých rokov. Dnes sa však budeme baviť o tých štyroch základných, ktoré už sú pripravené a v blízkej dobe sa budú realizovať už aj normálne tie reálne trate v jednotlivých krajinách postupne po celom svete. Čiže prvá nosná doprava je určite mestská doprava, alebo aj medzimestská, ale len na krátke vzdialenosti. Potom nákladná doprava, vysokorýchlostná a štvrtým typom je vyhliadková alebo aj turistická, turisticko-rekreačná. Takže poďme úplne od začiatku. Mestská doprava, ale bude to na tej druhej úrovni, čiže dá sa povedať, že je to mestská hromadná doprava na tej druhej úrovni, tak ako to dokladuje tento maličký obrázok. Je úplne jedno, či bude veľa aut na cestách a či budú dopravné zápchy aj niekoľkohodinové. Tí ľudia, ktorí pôjdu Skyway dopravou, samozrejme, keď už budú postavené takéto trate, ktoré môžu napríklad kopírovať aj električkovú sieť trati, tak sa veľmi rýchlo ľudia budú prepravovať z miesta A do miesta B, kľudne aj z jednej strany veľkého mesta do úplne druhého konca. Čiže práve tá rýchlosť a tá spoľahlivosť je tu kľúčová. No samozrejme, ako som aj povedal, bude to veľmi lacná doprava. Aj čo sa týka tej výstavby, ale potom aj čo sa týka prevádzky. Lístok má stať okolo tých 8 až 10 dolárov na 500 kilometrov, čiže za také ceny nemáme ani najlacnejšie vlaky alebo autobusy. Rýchlosť do 150 km za hodinu, v priemere cez mesto okolo tých 70-80 km za hodinu, čo je veľmi slušné a je to podstatne viac, ako keď cestujeme autom alebo autobusom. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak tu sa bavíme o tom, že budú sa prepravovať takmer všetky tovary a materiály, aj rôzne nerastné suroviny, a či sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet
celé veľké palety alebo veľké kontajnery. Momentálne sa akurát stavia v Bielorusku testovacia trať na tú nákladnú kontajnerovú dopravu. Ja o 3 týždne cestujem do Bieloruska, takže neviem, či to stihnú dokončiť. Budem veľmi rád, ale ak nie, tak určite v dohľadnej dobe už budú o tom prvé videá. Zatiaľ sú animácie, ako bude fungovať táto doprava. Preto vám určite pridám teraz aj video, aby ste mali predstavu, ako ten Skyway v súčasnosti už vyzerá. Väčšina tých záberov z toho videa, ktorý som teraz dole pridal, tak sú reálne zábery z toho Bieloruska, kde je vybudovaný ekotechnopark a tam sú postavené tie testovacie trate. K tomu si ešte o chvíľku povieme viac. A aj nákladná doprava, aj vysokorýchlostná doprava sa budú budovať na veľké vzdialenosti. Kľudne sa prepoja aj od seba ďaleko vzdialené mesta, či jednotlivé štáty, alebo celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, alebo Ázia s Afrikou a podobne. A štvrtý typ je ten vyhliadkový, alebo turisticko-rekreačná doprava. To budú zabezpečovať takéto malé unibajky. Toto je dvojmiestný model, ktorý bol prvý zostrojený už koncom roka 2016, s tým, že tiež rýchlosť do 150 km za hodinu a vzdialenosť bude maximálne do tých 200 km. Bude sa to dať postaviť takmer všade, či ponad rieky, jazera, potoky, v lese, cez hory, dediny, takto aj u nás na Slovensku sa dajú prepojiť. Pardon. Čiže tento systém je na spôsob lanovky a je to veľmi jednoduché postaviť a preto aj napríklad v komplexe veľkých firiem môže takýto prepravný systém fungovať a aj na iné účely bude sa to dať prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov. Čiže to sú 4 typy a tu teraz už vidíte pred sebou, čo všetko Skyway zostrojil za posledné 3 roky. Tu je celý rad tých modelových vozidiel pre osobnú dopravu, čiže tieto všetky sú vyrobené. Fakt ten vývoj ide veľmi rýchlým tempom. Prvé vozidlo alebo dopravný prostriedok bol práve ten unibike zostrojený v novembri 2016 a teraz ešte neprešli ani celé 3 roky a dokopy už majú okolo 10 dopravných prostriedkov. Toto sú na tú osobnú dopravu. No a tu vidíte na nákladnú dopravu takýto dopravník Unitrans a takýto dopravný model Unitrack. Budú samozrejme rôzne modely. No a tu je potom obrázok, ako bude vyzerať tá kontajnerová doprava. Čiže toto všetko sa rieši. Ale Skyway nerieši len tie dopravné trate a dopravné prostriedky, ale aj ďalšie veci, ktoré súvisia či už priamo alebo nepriamo s dopravou. Budú sa stavať aj takéto strunové mosty, jednak pre ľudí, ale aj pre auta. Jeden takýto most pre ľudí je postavený v tom Bielorusku v ekotechnoparku. Potom vyvinuli aj takýto špecifický dron, ktorý je svetový unikát, pretože má nosnosť až takmer 1,5 tony, čiže dokáže zdvihnúť aj celý pilier a ho odviesť a letí to nejakých okolo 500 km, čo sa týka vzdialenosti a rýchlosť, respektíve môže to letieť nejakých 3,5 hodiny, čiže v tomto je to výnimočné, lebo väčšina tých drónov, hlavne tie menšie, tak dokáže letieť len nejakých 15-20 minút a potom sa musí nabiť. Takéto dróny sa budú používať pre výstavbu v ťažko dostupných terénoch, ale kľudne aj na nejaké záchranárske akcie v stavebníctve a v rôznych odvetviach už teraz je o tento drón záujem z rôznych firiem. Čiže bude sa s ním aj obchodovať a budú takéto drony aj predávať. Čo sa týka
Ďalšej veci, ktorú vyvinuli, tak je to špeciálne vozidlo, takýto elektromobil pre zdravotne postihnutých, s tým, že tam sa dá prísť na invalidnom vozíku a ten zdravotne postihnutý človek sa tam zacvakne za ten volant a vie potom ovládať to vozidlo. A to je tiež svetový unikát, zatiaľ žiadna firma nič podobné nezostrojila. Skyway vyvíja aj ďalšie veci, ale nebudem vám o tom všetko rozprávať. Ak vás to bude zaujímať, tak tieto informácie si viete postupne dohľadať na internete. Takže, ale aby ste mali predstavu, že fakt je to obrovská oblasť, čo sa rieši a ten potenciál je tu až neskutočný. A teraz už vidíte pred sebou plánik, to bol prvotný plán toho ekotechnoparku, ktorý sa začal budovať v Bielorusku v mestečku Marina Gorka koncom roka 2015. Čiže stavia sa to necelé 4 roky na rozlohe 36 hektárov. Pôvodný plán bol postaviť tri trate, tie hlavné, a to je nakladná, mestská a vysokorýchlostná, ale už teraz sa tam buduje šiesta trať v tom ekotechnoparku. Je tam postavená aj tá taká ľahká konštrukcia Univind a taktiež teraz sa stavia tá kontajnerová trať, ktorá ani pôvodne nebola plánovaná. Čiže Skyway rieši oveľa viac, ako bolo v prvotných plánoch, čo je samozrejme super. A tým, že viac vecí vyvíjajú a už teraz aj zamestnáva firma vyše 900 ľudí, tak veľa, veľa vecí je rozpracovaných a o to viac potom budú môcť pomôcť celkovo tej dopravnej infraštruktúre, pretože to je hlavný cieľ tohto projektu, zlepšiť tú dopravnú infraštruktúru, aby vlastne všetko lepšie fungovalo. A aj tá prepojenosť medzi rôznymi dopravnými systémami, autobus, vlak, metro, Skyway a tak ďalej, tak aby bola čo najlepšia a čo najefektívnejšia pre ľudí. Tu môžete vidieť zo pár obrázkov, ako sa budoval ten ekotechnopark postupne za tie necelé 4 roky. Čiže ako som povedal, prvý bol ten dvojmiestný unibike koncom roka 2016, potom v maji 2017 bol prvýkrát do prevádzky pustený tento 14-miestný unibus, no a potom prišli aj ďalšie dopravné prostriedky. Väčšina z nich je už aj certifikovaná, okrem tohto výnimočného modelu, čo je vysokorýchlostný unibus. Tento bude mať tú rýchlosť tých 500 km za hodinu. Je to skutočný model, funkčný. Teraz sa stavia, respektíve sa začne stavať vysokorýchlostná trať v Emirátoch práve pre tieto vysokorýchlostné dopravné prostriedky a tam prebehne aj certifikácia, tam prebehnú aj všetky tie skúšky a bude sa to testovať, aby to dosiahlo tú maximálnu požadovanú rýchlosť do tých 500 km za hodinu. Je to veľmi luxusný dopravný prostriedok, má to dokonca aj masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, alebo aj dotykovú obrazovku má každý pred sebou, pred tým sedadlom, čiže bude tam aj internet, hudba, nové filmy, podobne ako v lietadle. Dokonca tam je aj webkamera, čiže človek bude aj v spojení s rodinou alebo so známymi, prípadne aj biznis bude vedieť riešiť z takýchto dopravných prostriedkov. Či už tento Unibus vysokorýchlostný, alebo aj tento Unicar trojsekciový na mestskú dopravu, tak boli prvýkrát vystavené na výstave Inotrans, respektíve hlavne ten vysokorýchlostný model, pretože tento už bol zostrojený skôr, ale tá Inotrans výstava je, dá sa povedať, najvýznamnejšia výstava
na svete ohľadom koľajových systémov. No a koná sa každé 2 roky, naposledy to bolo v septembri minulého roka a presne tam boli odprezentované tieto dopravné prostriedky, čiže ohromili hlavne týmto modelom celý svet, pretože nielen, že ten dizajn je prepracovaný a vyzerá to skoro ako vesmírna raketa, ale aj vďaka tomu tam je veľmi nízky odpor vzduchu a tým pádom to môže dosiahnuť tie vysoké rýchlosti. Ďalším veľkým podujatím, ktoré sa konalo minulého roku, je respektíve bol Ecofest, kde prvýkrát sa mali ľudia možnosť previesť v týchto dopravných modeloch. Ja konkrétne som sa viezol v tomto 48-miestnom unibuse na mestskú dopravu. Celkovo nás tam bolo asi 5000 ľudí a z toho 2000 ľudí sa na tom aj previezlo. Pre väčšinu, respektive pre 99% ľudí, to bola ich prvá jazda v živote. Čiže vládla tam veľmi dobrá atmosféra a každý, kto chce vidieť túto dopravu na vlastné oči, tak má možnosť ešte stále sa prihlásiť na tohto ročný Ecofest, ktorý sa bude konať 17. augusta, čiže zhruba o nejaké 3 týždne. Ešte stále sa dajú vyriešiť aj letenky do toho Bieloruska, aj ubytovanie. Takže kto by mal záujem, viem potom pomôcť. Vždy bude platiť, že je lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť. Čiže tie vlastné zažitky a vlastné skúsenosti sú tie najviac, čo môžeme mať v živote a to nám nikto nikdy nezoberie. Čiže určite ja každému odporúčam sa ísť osobne pozrieť. Ja už pôjdem štvrtýkrát do tohto ekotechnoparku a už aj teraz sa teším, pretože zase sa to tam dosť zmenilo k lepšiemu, čo som videl rôzne obrázky a čakajú nás tam aj rôzne novinky a vyhlásenia. Samozrejmosťou je, že bude tam aj samotný pán Junický a je vždy veľká čest sa s ním osobne stretnúť. Ja som mal už možnosť 4 krát, ak si dobre pamätam, sa s ním osobne stretnúť, čiže vždy aj pravidelne na tom Ecofeste a je to veľmi príjemný pán a ja som veľmi rád, že ho aj osobne poznám a že je to fakt človek s veľkým srdcom a že on zastrešuje celý projekt a on toto všetko robí nie kvôli sebe, ale aby tu niečo zanechal na tomto svete, aby pomohol zlepšiť, výrazne zlepšiť tú dopravnú situáciu na Zemi. A má taktiež rozpracovaný aj vesmírny projekt, kde sa potom plánuje, aby sa vyvážali škodlivé odpady zo Zeme a aby sa likvidovali potom vo vesmíre. Čiže celkovo všetky tieto veci pán Junický robí kvôli záchrane planéty. Sami dobre vieme, že už sú rôzne videá o tom, že táto, respektíve ľudstvo tu nemusí byť večne. Každým rokom viac a viac znečisťujeme životné prostredie a ničíme prírodu, ale keď to tak pôjde neustále, tak kľudne sa môže stať, že ľudstvo raz zahynie a práve preto je dôležité, aby tu boli takí ľudia, ako je pán Vinický a ďalší, ktorým záleží na prírode a na tej ekológii a chcú zmeniť veci k lepšiemu a majú už podporu od 100 tisíc ľudí, respektíve aj v Skyway projekte už je registrovaných vyše 1 000 000 ľudí, čiže to už nie je zanedbateľné číslo a čím viac ľudí bude podporovať tento projekt, tým väčšia možnosť presadiť to vo viacerých krajinách a aby sa fakt veci začali pohýnať k lepšiemu. Veľkou konkurenčnou výhodou tohto projektu je aj to, že na každú koľajnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva typy z tých 4 základných. Čiže napríklad tu môžete vidieť mestský dopravný systém zo spodu v popredí alebo nákladný
vzadu, no a z vrchu je potom vysokorýchlostný systém. Používa sa závesný systém a návesný, čiže je to zo spodu na tom zavesené a z vrchu položené. Dá sa to rôzne kombinovať. Samozrejmosťou je, že to pôjde obojsmerne a bude tu dodržaná tá nadväznosť aj na súčasné dopravné systémy. Čiže toto je dôležité, že je to z tých oboch strán, to nemá zatiaľ žiaden dopravný systém, sú aj rôzne nadzemné dráhy, ale nikto to nemá takto poriešené. Tým pádom je tu aj veľká úspora nákladov, dokonca celý ten systém bude plne zautomatizovaný, čiže nebude tam treba ani nejakého šoféra, všetko to bude ovládané cez počítače, satelity a cez tú najnovšiu technológiu, ktorú v súčasnosti používame. Ďalším takým dôležitým faktom je to, že ako som povedal, túto dopravnú technológiu vieme postaviť aj na púšti, čiže v extrémnych horúčavách. Preto to zaujalo celý arabský svet. To sú krajiny pod skratkou GCC, ako je Kuwait, Katar, Oman, Bahrain, alebo aj Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Hlavne posledné dve krajiny majú eminentný záujem o tento nový dopravný systém. Emiráty majú radi samé inovácie a oni chcú byť najlepší vo všetkom, preto tam majú aj najviac výškových budov a najvyššiu budovu sveta, Burj Khalifa, 828 metrov, ale už teraz stavajú ešte vyššiu budovu, nejakých 1200 metrov myslím, že má mať a do 3 rokov má byť dokončená. Čiže oni vedia veľmi rýchlo zrealizovať nielen nové stavby, ale aj nové dopravné systémy. Majú tam dokonca v Dubaji aj jednu koľajku, monorail, a ja som sa na nej previezol, čo som tam bol osobne v máji tohto roku. Samozrejme kvôli tomuto projektu, pretože tam sa tiež už začala aj výstavba. O tom si tiež ešte povieme trošku viac. No ale to je dôležité, že vlastne tento dopravný systém ako jeden z mála sa dá postaviť aj na púšti. Dokonca tam nie je potrebné budovať ani inžinierske siete, pretože všetko je zakomponované priamo v tej koľajnici vo vnútri. No a načrtol som aj tú ekológiu a ja som veľmi rád, že toto je veľmi ekologický projekt a je to jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Čo sa týka toho, tak ak si odmyslíme tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže vieme tento dopravný systém postaviť aj v korytách riek, potokov alebo ponad jazera, aj v tých horách, v lese a tak ďalej, ponad lúky. Nijako nebudeme brániť v teritóriu zvierat a dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá dopravná technológia súčasnosti, keďže všetky poškodzujú to životné prostredie. V tomto bude fakt Skyway výnimkou a tou dobrou výnimkou, pretože je potrebné niečo robiť na tú záchranu toho životného prostredia a celkovo tej prírody. Ďalšou dôležitou otázkou je aj otázka bezpečnosti. V tomto je tiež Skyway viac než skvelý. Boli rôzne porovnania napríklad s automobilovou dopravou, ktorá je v súčasnosti najnebezpečnejšia. A Skyway bude až 10 000 krát bezpečnejší. Ročne na cestách zomrie už okolo 1,5 milióna ľudí, čo je veľmi vysoké číslo. To sa bavíme ročne, čiže každý jeden rok. A myslím, že až okolo 50 miliónov ľudí je celosvetovo ročne zranených pri rôznych dopravných nešťastiach a nehodách a sú tam rôzne trvalé následky, čiže tieto všetky veci sa dajú pomaly odbúravať, pretože Skyway nám poskytne nulovú nehodovosť
Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni nad zemou, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Sú tam tri dôležité dôvody. Po prvé, nehrozí zrážka so žiadnym dopravným prostriedkom, pretože skoro celá tá dopravná infraštruktúra sa sústreďuje na zemi, električky, autobusy, vlaky a podobne. No a zase lietadla sú veľmi vysoko a tým pádom tiež nehrozí zrážka s nejakým lietadlom a tak ďalej. Druhý dôvod je, že nehrozí ani zrážka s chodcami. My ľudia zatiaľ tiež nevieme lietať a chodíme len po zemi. No a tiež sú vylúčené zrážky so zvieratami. Aj u nás sa bežne stáva, že skočí pred auto jeleň, srna, diviak, pes alebo akékoľvek iné zviera. A hoci kedy to má aj katastrofálne následky. Nielen pre tie zvieratá, ale aj pre ľudí. Čiže tieto všetky veci vie Skyway výrazne obmedziť. Samozrejme, že netvrdím, že teraz do pár rokov budú všetci cestovať len Skyway dopravou, určite nie. Budeme tu mať aj auta, aj autobusy, aj vlaky, ale skôr ide o to, aby ľudia začali využívať aj túto novú technológiu a tým pádom bude možno menej aut na cestách a tým pádom budú klesať aj tieto nepríjemné štatistiky. Čiže to je tiež jeden z cieľov firmy, začať znižovať počet úmrtí a tých zranených pri tých rôznych dopravných nešťastiach. Čo sa týka jednotlivých projektov, tak na ľavej strane môžete vidieť vypísané všetky výhody, ktoré nám poskytuje Skyway. Väčšinu som už spomínal, ako napríklad nízke náklady na výstavbu alebo prevádzku, plnú automatizáciu, vysokú rýchlosť. Ale nehovoril som, že nebudú tu ani žiadne negatívne vplyvy na človeka, alebo veľmi dôležitý ten posledný bod, rýchla návratnosť investície. To vždy najviac zaujíma investorov, ak majú zainvestovať do nejakej hlavne takejto novej dopravnej technológie alebo čokoľvek podobné, tak každého zaujíma, ako rýchlo sa mu vráti investícia, tie náklady. Tak je prepočítané, že pri mestskej doprave by to malo byť zhruba nejaké 3 roky a pri vysokorýchlostnej doprave, ktorá bude jednak najdrahšia aj najkomplikovanejšia, čo sa týka výstavby, tak tam je to zhruba nejakých 7 rokov. Táto doba je stále veľmi dobrá, napríklad v porovnaní s výstavbou diaľnic, železníc alebo aj takého metra, tak tam sa bavíme o úplne iných dobách, 15, 20, 30, niekedy aj viac rokov. A to je hlavný dôvod, prečo tú dopravu máme v takom zlom stave. A odliadnúť od toho, cesty nevieme neustále rozširovať, diaľnice sa nedajú stavať hoci kde a sú tam rôzne obmedzenia. Naviac je to aj dosť drahé, o metro už ani nehovorím, takže fakt ten Skyway je výnimočný v tom, že je to lacné a dá sa to postaviť takmer všade. Dokonca budú vznikať aj takéto líniové mestečka. Toto je plán pre Abu Dhabi, kde majú takýto púštny ostrov, celý sa dá zazeleniať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to jednak bude všetko medzi sebou poprepájané, ale aj s pevninou, čiže tie piliere budú zároveň aj polifunkčné budovy a prestupné stanice, tam sa bude aj bývať a to bude tiež ďalší príjem pre firmy. Čiže toto je obrázok tých líniových mestečiek alebo aj smart cities, respektíve inteligentné mestečka, kde bude prevládať zeleň, príroda a určite aj taký krajší, čistejší a zdravší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie, keďže vybudovať takéto mestečko bude trvať určitý čas, ale toto je vízia do budúcnosti a ja som veľmi rád, že niečo také sa ide riešiť, pretože bol som osobne aj v New Yorku na Manhattane, kde je doslova betonová džungľa a mimo Central Parku, ktorý je v strede a tam je všetká zeleň, tak fakt na ulici človek nenájde ani len jednu kvetinku, stromček alebo nejaký krík, takže tam je to všade samý betón a tie výškové budovy mrakodrapy.
No a čo sa týka jednotlivých projektov, tak už teraz je celkovo rozpracovaných vyše 200 projektov po celom svete. Stále je väčší záujem aj z rôznych krajín. V podstate všetky kontinenty o to majú záujem, či je to Amerika, Južná, Severná, Afrika, Európa, Austrália a Ázia. Tak zo všetkých kontinentov je záujem. Najviac sa toho rieši práve v Emirátoch, pretože jednak tam sú aj peniaze a hlavne tam je vôľa. Tam Emiráty držia v podstate kráľovské rodiny. Každá kráľovská rodina má vlastný ten Emirát. No a tento pán, celým menom Mohamed bin Rashid Al Maktoum, je z tej kráľovskej rodiny Al Maktoumovcov a on je vládca Emirátu Dubaj. Naviac je aj viceprezident krajiny a premiér krajiny a jeden z najbohatších ľudí na svete. Jemu sa Skyway doprava veľmi páči a on veľmi chce priniesť túto dopravu do Dubaja a celkovo do Emirátov. Čiže už sú podpísané a dohodnuté prvé projekty. A teraz sa čaká za certifikáciou v tých Emirátoch a potom sa ide už stavať 15-kilometrový mestský úsek priamo cez centrum Dubaja aj popred tú najvyššiu budovu sveta. Čiže to bude ten mestský dopravný systém. A už tu môžete vidieť obrázky, že už majú tie dopravné prostriedky, ich označenie, čiže bolo to aj medializované, hlavne v Emirátoch, v rôznych novinách, aj cez sociálne siete, ale samozrejme aj celý svet sa o tom dozvedel, že Skyway ide do Emirátov, že tam sa to bude budovať, že tam už stavajú tiež testovacie trate, pretože najprv musí tiež prebehnúť certifikácia. Tá certifikácia síce je spravená, ale v Bielorusku, a to sa týka európskych podmienok, kdežto Emiráty sú predsa iné, majú vysokú prašnosť, morskú soľ, piesočnaté búrky a extrémne horúčavy, čiže Skyway najprv musí dokázať, že tá technológia bude fungovať aj v takýchto ťažkých podmienkach a potom sa už idú budovať tie reálne trate po celých Emirátov. Len na Emiráty sú dohodnuté projekty vo výške vyše 10 miliard dolárov. Čiže asi takto. Bol som tam osobne, ako som povedal, veľmi milo sme boli všetci prekvapení, že v danom komplexe nás čakal pán Junický a on nás sprevádzal po celom komplexe a hovoril nám, čo všetko sa plánuje a ako to tam všetko prebieha. Samozrejme, že vonku bola extrémna horúčava, okolo 45 stupňov na slnku aj viac, takže nie sú tam ľahké podmienky ani čo sa týka nejakej výstavby, ale všetko je možné a stavia sa tam vo veľkom. Tu môžete ešte vidieť obrázky, toto je plán a toto už je realita, čiže stále sme bližšie k tomu cieľu začať stavať tie reálne trasy po celom svete v jednotlivých krajinách. Čo sa týka nejakých takých certifikačných vecí alebo dôležitých dokumentov, tak pán Junický sa po 39 rokoch dočkal konečne aj uznania od krajiny vlastnej, čiže Ruska. Konkrétne vo februári roku 2016 aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu, je k tomu vydaný aj takýto dekret s tým, že spoločnosť má už rôzne certifikáty, či ISO 9001, ISO 40001 aj 14001 ohľadom environmentálneho manažmentu kvality a podobne. A ako som povedal, väčšina dopravných prostriedkov už je aj certifikovaná. No a prvé dopravné prostriedky, a to je ten dvojmiestny unibike a 14-miestny unibus,
tak boli certifikované koncom roka 2017. Čiže už pred viac ako rokom a pol. No a teraz už zostáva certifikovať jednak tú dopravu v Emirátoch a aj ten dopravný prostriedok pre tú vysokorýchlostnú dopravu. Čo sa týka toho, tak doteraz som sa vám snažil celý tento projekt podať z pohľadu toho, čo prinesie jednak nám cestujúcim, ale aj celkovo ľudstvu alebo našej planéte. Fakt, že určite sa zapíše do histórie, čo sa týka hlavne v tej dopravnej oblasti. Ale vieme sa na tento projekt pozrieť aj z hľadiska zaujímavej príležitosti, pretože teraz každý má možnosť, komu sa páči táto doprava a celý tento projekt, tak každý má možnosť priamo podporiť tento projekt samozrejme finančne. Je to príležitosť pre širokú verejnosť. Je to zabezpečené systémom crowd investingu, čo je vlastne kolektívne investovanie alebo aj ľudové financovanie. To znamená, že teraz bežní ľudia, podnikatelia a firmy prispievajú na tento projekt, aby sa dobudoval jednak ekotechnopark a sfinalizoval ten výskum, vývoj a začali budovať reálne tráte. Ako náhle už firma bude zarábať a bude zisková, tak na oplátku sa všetkým svojim investorom zaväzuje vyplácať dividendy, čiže podiel na zisku jednak z výstavby a zo všetkých príjmov, ktoré bude dosahovať. Čo sa týka toho, rozpredávajú sa balíčky podielov spoločnosti Skyway, čiže všetci, čo podporujú projekt, tak sú priamo spoluvlastníci danej technológie, respektíve spolupodielníci. Všetci tam máme priamo majetkovú účasť v spoločnosti a každý sa samozrejme sám rozhoduje, koľko chce do tohto projektu prispieť, koľko chce vlastniť tých podielov. Podiely to sú vlastne budúce akcie, pretože firma plánuje aj vstup na burzu. No a ešte jedna informácia k tomu, že momentálne sme už na konci 13. etapy. Tento projekt sa stále nachádza v startup fáze, čo je vlastne tá prípravná alebo počiatočná fáza pred vstupom na ten hlavný trh. A celkovo je 15 etap, čiže už sme skoro na konci tej startup fázy a potom sa uzavrie celé toto financovanie takýmto spôsobom cez crowd investing. Potom už sa nebude dať vstúpiť do holdingu, čo je materská spoločnosť, respektíve skupina spoločnosti. A aj podiely, respektíve tie dividendy, čiže podiel na zisku alebo dividendy, budeme potom dostávať zo všetkých tých príjmov, zo všetkých tých projektov, ktoré sa budú realizovať. Neskôr sa začne investovať už priamo do konkrétnych adresných projektov, čiže ak sa bude stavať napríklad, poviem príklad, v Mongolsku, tak ten, kto zainvestuje do tohto projektu, tak bude dostávať podiel z toho Mongolska, ale nie zo všetkých ostatných projektov. Rozpredávajú sa rôzne balíčky podielov, ako som hovoril. Napríklad toto sú špecifické ponuky, kde sa investuje 3x po $1,000, to je balíček Inotrans, veľmi výhodný, alebo 2x $300. No a potom sú dve hlavné možnosti. Investície buď na splátky, čiže splátkové programy, alebo jednorázové programy. Veľmi obľúbené sú práve tie splátkové programy. Najväčšou výhodou je to, že netreba vlastne zainvestovať celou sumou, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Sú 4 základné balíky a celkovo je ich 8. S tým, že každý jeden balík sa spláca 10 mesiacov, začína to od sumy $25, čiže tým pádom je to fakt dostupné takmer pre každého. Čiže $25 je najmenší balíček, potom 50, 100, 200, alebo aj pre väčších investorov je to $500 mesačne, 1000, 2500, alebo aj $5000 mesačne. U nás je stále jeden z najviac predávaných balíčkov $200,
Takže priblížim vám trošku, ako to funguje. Investícia je tam 200 mesačne, 10 mesiacov, čiže dokopy je to $2000, keď sa to celé splatí. Daný investor potom získava 72 tisíc podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, reálna hodnota taká ešte nie je. Potom, keď firma pôjde na burzu, tak chcela by vstupovať s tou sumou $1. Kedy to bude, o koľko rokov, samozrejme, to je ešte ťažko povedať. Uvidíme, čas všetko ukáže, ako rýchlo sa tento celý projekt bude vyvíjať. Je tu ešte uvedený aj diskont. Ten je pri tomto balíčku 36. Avšak ak je zaplatená dvojitá splátka na začiatku, tak investor získava aj bonus, a to je 2000 podielov, čiže prvý mesiac, ak zaplatí $400, tak získava potom na konci naviac 2000 podielov, dokopy to je 74 tisíc podielov a vtedy ten diskont je nie 36, ale 37. Čo vyjadruje to číslo? Úplne jednoducho, je to koeficient alebo zľava, čiže koľkokrát lacnejšie kúpujem ten daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže tá zľava je 36 alebo 37 násobok. Nie 37%, ale 37 násobok, čo je veľmi zaujímavé číslo. A keď sa na to pozrieme ešte inak, tak za jeden investovaný dolár dostávame 37 podielov, čiže ako keby budúcich $37. Ako náhle pôjde firma na burzu a začnú sa tie akcie aj zhodnocovať, tak potom sa očakáva, že jedna akcia bude mať hodnotu najskôr pár dolárov, potom pár desiatok a možno aj pár stoviek dolárov, ale to určite nebude za krátky čas, ale musí prejsť určité obdobie. Ani Skyway nerobí zázraky, aj tu ten vývoj alebo celý ten proces prebehne postupne. Toľko k tým splátkovým balíčkom. Sú potom aj jednorázové programy. Tie sú prioritne určené pre veľkých investorov, pretože to začína od sumy $25,000, $50,000, $100,000 a $150,000. Ale dá sa investovať aj menšie sumy, napríklad 350, 500, 2000, 2500, $3,500. Čiže sú tam rôzne možnosti na výber. Samozrejme, že platí. Čím vyššia investícia, tým vyššia zľava, tým viac tých podielov. Poďme ešte sa pozrieť aj na nejaké tie garancie a istoty, pretože ľudia najradšej toto počúvajú, aj keď samozrejme, že každé investovanie je spojené aj s určitými rizikami, to si treba uvedomiť, ale treba sa pozerať na celý tento projekt, aký potenciál sa tu ponúka. Celkovo tento projekt, respektíve duševné vlastníctvo spoločnosti, bolo ohodnotené ešte v roku 2013 na sumu $400,8 miliardy. Presne toľko je aj podielov, čiže to je celá tá technológia, všetky patenty sú tam zahrnuté, celé to know-how, ktoré dal dokopy pán Junický so svojím tímom, je vyjadrené v tomto čísle. Všetko je legálne a právne podchytené, sú tam tri dôležité zmluvy, klientská, konvertibilná a investičné memorandum. Tam sú všetky tie právne náležitosti podchytené. Kupujú sa priamo podiely spoločnosti Euroasian Rail Skyway Systems Holding, čiže ako som povedal, vstupujeme priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti s nominálnou hodnotou $1. Ako náhle je balíček splátený, daný investor získava aj certifikát ako potvrdenie o tom, že sa stal investorom, je zapísaný do registra všetkých investorov a tento register nie je verejný, pretože tam je zachovaná ochrana investora, no ale je samozrejme v súlade s britským právom, čiže všetky tie náležitosti, ktoré sú nutné, tak tam sú zachované. Dokopy už je vyše 400 tisíc investorov z celého sveta, z vyše 200 krajín a tento počet každým dňom rastie.
Čo sa týka toho, tak posledný snímok dnešného večera. A tu je krásna ukážka, prečo je vždy najvýhodnejšia investícia, najvýhodnejšia, respektíve aj najvýnosnejšia investícia v tej startup fáze, keď ešte spoločnosť nie je dostatočne známa na trhu a ešte má veľmi nízku hodnotu. To je aj prípad spoločnosti Skyway alebo tohto projektu. Ak sa pozrieme treba na taký Apple, ktorý momentálne v podstate je jedna z najúspešnejších firiem na svete a vznikla v roku 1976 a mala troch zakladateľov. Jedným z nich bol aj Ron Wayne, ktorý svoj 10% podiel odpredal už po 2 týždňoch za $800. No a potom zistil, že asi sa nerozhodol úplne najlepšie, pretože tento jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až okolo $55 miliárd. Takže vždy bude platiť, že každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Je len na vás, či už to pozeráte zo záznamu, alebo ste boli aj online pripojení a vidíte príležitosť, ktorá sa tu ponúka, páči sa vám tento projekt, ste si vedomí celého potenciálu, ktorý tu je a v tomto projekte je obrovský potenciál a chcete sa zúčastniť, ak áno, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na tento webinár alebo vám poslali aspoň ten záznam, no a oni vám povedia čo a ako. Pozerám, že teraz sme už len dvaja, tak Peter, ak máte nejakú otázku, kľudne sa pýtajte. Ak bolo všetko jasné, budem len rád. Snažil som sa to podať čo najlepšie, ako viem. Vedel by som o tom hovoriť hodiny, ale do takejto hodinky to úplne stačí. Veľa informácií je dostupných na internete, čiže každý si vie dohľadať aj ďalšie informácie, ako som hovoril. Dobre, otázku nevidím žiadnu, tak ja ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera.